Aké aplikácie používate vo svojom meste? Tak ja používam hlavne na parkovanie. To je také dôležité pre nás. Teraz už máme Klarna momentálne na nakupovanie. Žiadne. A nechýba vám to? Nie. Ak by ste mali voľný deň v meste a neobmedzený budget, ako by vyzeral váš ideálny program? No ideálny by som povedal taká voľnejšia zábava, taký oddych. Skôr kultúrny program, zoo, trebárs, hej, a takto, hej. Mám rád zvieratá, prírodu a takto, hej. Ťažko povedať, možno, že nejaké nakupy alebo nejaký výlet. Ja by som si zase išiel na drahšie reštaurácie v Prešove a išiel tam a dobre sa najedol. Ak by ste mohli doplniť nejakú vec alebo službu vo svojom meste, čo by to bolo? Služby aké? By som povedal, že niečo viac v tých detských ihriskoch a takto. A hlavne ten problém, by som povedal, u nás v Košiciach je, by som povedal, s tým parkovaním. Tie parkovacie miesta, že by bolo viac pre tých ľudí, kde bývajú, hej, asi tak nejak. Momentálne asi zatiaľ nič, zatiaľ som so všetkým spokojný. TripAdvisor nech dáva lepšie akože možnosti použitia tohto mesta, pretože je tam veľa to see a je tam málo to go. leto.indocity.app, tak môžete dostať drink zadarmo tuto v tomto stánku. Ďakujem aj ja za váš čas, majte sa. Ak by ste chceli aj vy drinčík zadarmo, zaregistrujte sa na stránke leto.indocity.app a zastavte sa na našom stánku.